mama, skrine sú plné pešiakov. Fakt, pýtal som sa ich, ale oni odvrkli, taký je život muža. Mama, v salóne je tank. Fakt, pýtal som sa dôstojníka, ale on sa zasmial, vraj na rozkaz kráľovnej. Klavír bol aj tak rozladený. Mama, vylešti si poznávaciu značku. Vzadu v záhrade je hríbovité mračno. Fakt, chcel som dno priniesť mačku, ale rozpadla sa mi v rukách. Fakt, chcel som čisto umyť okná, ale nie ty. Cudzí chlap tu stojí za dverami. Má čudný ksicht, lež vidí sami známi. Hovorí, že sa volá Kristus. A či mu môžeme dať prachy?